Akými mýtami o káve sa najčastejšie ako laktačná konzultantka stretávam? Mýtus číslo 1. Káva prechádza do materského mlieka a škodí bábätku. V skutočnosti prechádza len malé množstvo, ktoré zvyčajne nemá na bábätko negatívny vplyv. Mýtus číslo 2. Po káve bude bábätko nespavé. Reakcia na kofeín je individuálna. Niektoré bábätka môžu reagovať, ale väčšinou vôbec nereagujú. Mýtus číslo 3. Počas dojčenia sa treba úplne vyhýbať kofeínu. Pri primeranej konzumácii sa do materského mlieka dostane len minimálne množstvo, ktoré zvyčajne nemá negatívny vplyv na dieťatko. Mýtus číslo 4. Kávu treba načasovať podľa dojčenia. Kofeín sa do mlieka dostáva pomaly a v nízkych dávkach, takže pri bežnom množstve kávy nie je nutné striktne prispôsobovať dojčenie jej pitiu. Pre mami, ktoré sa chcú kofeínu vyhnúť alebo sú zvyknuté piť viac šálok denne, odporúčam napríklad bezkofeínovú kávu Ebenika Mami, upraženú špeciálne pre dojčiace a tehotné maminy.